Ahojte, zdravím všetkých priaznivcov a fanúšikov nemeckého jazyka. V nasledujúcich minútach by som vám rada v krátkosti predstavila moju čerstvú novinku a to je e-book Nemecké nepravidelné slovesá. Prečo tento súbor vlastne vznikol? Ako takmer každý môj materiál, alebo teda skutočne úplne každý môj materiál, vznikol aj tento súbor preto, lebo som potrebovala pre svoju prax a výučbu vytvoriť materiál, s ktorým by som bola na 100% spokojná. A keď som zistila, že ten materiál je užitočný a pomáha mojim študentom, rozhodla som sa ho distribuovať aj širokej verejnosti, tak aby ste sa k nemu mohli dostať viacerí a aby vám hlavne poslúžil tak ako mne. Tento súbor si kladie za cieľ vlastne zhromaždiť nepravidelné slovesá na profesionálnej úrovni. To znamená, mali by ste v ňom nájsť všetky nepravidelné slovesá v nemčine. S výnimkou, ja to potom uvádzam na svojej webovej stránke, kde bližšie predstavujem kurz s výnimkou nejakých hovorových slovies, samozrejme vulgárnych slovies, veľmi zastaraných slovies, čiže také slovesá, ktoré v súčasnej nemčine sa skutočne využívajú a vlastne obsahuje teda komplexne tieto slovesá a je jedinečný v tom, vlastne aj v tej samotnej štruktúre, že obsahuje vety v preterite, v perfekte, na príkladových vetách vlastne ukazujem tieto nepravidelné tvary a ak je to sloveso zaujímavé tým, že kolísa jeho tvorba preterita a perfekta, uvádzam v poznámke aj bližšie vysvetlenie. Aby som to povedala po lopate, ja som vlastne tento súbor tvorila tak, že som si zobrala do rúky učebnicu Deutsche Grammatik, z ktorej som sa učila ešte ako ja študentka na vysokej škole. No a vlastne každé jedno sloveso som potom porovnávala vo viacerých elektronických slovníkoch, a vlastne ako sa tvorí, čo znamená, aké sú možno odlišnosti tvorby v tých minulých časoch. Čiže za každým slovesom je kopec roboty a sedenia a preverovania, ako vlastne to sloveso v minulosti vyzerá. Častokrát aj ja ako učiteľ som váhala, či použijem napríklad haben alebo sein, tieto dve pomocné slovesa pri tvorbe perfekta. A veľakrát som sa stále pozerať do slovníka, že v tomto prípade treba použiť haben, v tomto prípade zase sein. A teraz už viem, že v tomto súbore nájdem všetko a do budúcnosti nebudem musieť vyslovene niečo hľadať, a nejakú definíciu alebo zaradenie v nejakom slovníku. Tento súbor mi ušetrí veľa času a je úplne super v tom, že je prehľadný, komplexný a rôznym úrovňam nemčiny študentom ponúka rôzne možnosti, ako s týmto materiálom môžu pracovať. A tým už vlastne prichádzam k ďalšiemu bodu, pre koho je súbor určený. Je určený pre všetkých nemčinárov, dokonca aj pre úplných začiatočníkov. A myslím si, že tá tabuľka je skutočne natoľko prehľadná, že je dobré ju mať od prvých krokov, ako sa začínate učiť nemecký jazyk, už len preto, že tam vidíte aj slovesa v neurčitku. Čiže hoci kedy si môžete zopakovať, ako sa dané sloveso tvorí nielen v minulosti, ale ako aj vôbec vyzerá v prítomnom čase. Samotný súbor obsahuje 30 strán, čiže tých slovies je tam skutočne veľa, dokážete si potrénovať ako začiatočník už aj ten prítomný čas samotný. No a postupne, ako sa učíte nemčinu, vlastne sa zoznamujete s viacerými slovesami, ktoré určite nájdete postupne v tejto tabuľke. Môžete sa napríklad naučiť len tie, zvýrazniť si tie a postupne potom aj nové, ktoré budú pribúdať. Takisto aj pokročili si tu nájdu častokrát slovesa, ktoré ani nepoznali. Takisto si ich môžu nejakou špeciálnou farbou zaznačiť, zvýrazniť a ďalej s týmto súborom pracovať. A zároveň je súbor veľmi užitočnou pomôckou aj pre učiteľov a lektorov nemeckého jazyka. Štruktúra súboru a ako vlastne ten súbor vyzerá, to by som možno na začiatok povedala, že samotný súbor sa skladá z dvoch častí. Prvá časť je taká podrobnejšia, detailnejšia a druhá časť je iba rýchlym prehľadom nepravidelných slovies. Nechcem ale veľa rozprávať, poďme sa skôr pozrieť, čo tým myslím. Toto je prvá časť súboru, ktorá obsahuje informáciu k nemeckému slovesu. Vidíte na ľavej strane významy, potom uvádzam toho slovesa v slovenčine. Ak tých významov je viac, uvádzam všetky.
Možno sa vám niekedy stane, že pri nejakom slovese ste netušili, že môže mať aj takýto význam. Teraz ma napadá sloveso lesen. Všetci určite vieme, že znamená čítať, ale takisto znamená aj zbierať, čo nie všetci vedia. Čiže sloveso s významom v slovenčine. No a potom nasleduje veľmi praktická vec a to je použitie vo vete, tak v preterite ako aj perfekte. V klasických slovníkoch väčšinou nájdete len tvary preterita a perfekta v tretej osobe jednotného čísla. Častokrát poznáte to nemčinári, máte napísané napríklad er book, er bakte, er befahl, es begann, ich bis, er bis, čiže väčšinou len v osobe er. No a ja sa snažím vlastne ukázať rôzne osoby pri týchto nepravidelných tvaroch preterita a perfekta a rovno ich tieto nepravidelné tvary zakomponovať do viet. Čiže môžete sa stretnúť s rôznymi osobami, tie vety sú variabilné, pekne si potrenujete takisto slovnú zásobu, tvorbu viet a tým, že sú vlastne tieto nepravidelné tvary zasadené do rôznych viet v rôznych osobách. Ak je sloveso niečím vyslovene špecifické a zvláštne, uvádzam aj poznámku. Napríklad možno ste sa stretli s tým, že sloveso backen, piecť, smažiť, pražiť, môže mať pravidelnú, ale aj nepravidelnú formu preterita. Môžete povedať er book alebo er bakte. A teraz čo použiť skôr? Slovník vám nevždy, alebo jeden konkrétny slovník vám nie často vyhodí správnu odpoveď a musíte siahnuť po ďalšom slovníku. Ja som sa to snažila tak skombinovať, aby ste už nemuseli otvárať žiaden iný zdroj a pekne vám tu píšem v poznámke preteritum er bakte je zastaraná forma. Takže vy viete, že určite je lepšie po tomto, čo si to prečítate, použiť formu er book. Čiže toto je tá komplexná tabuľka, veľká. No a na konci dokumentu sa potom nachádza taký rýchly prehľad, kde uvádzam vlastne už iba nemecké sloveso a preteritum a perfekt. Čiže tu vlastne nájdete iba takú rýchlu informáciu, ak sloveso môže byť pravidelné aj nepravidelné. Uvádzam tu len nepravidelné tvary, tak aby ste sa s nimi skutočne vžili. No a v čom spočíva špecifikum vlastne tohto e-booku? To by som vám chcela konkrétne ukázať nejaké príklady. Ide o rôzne slovesá, ktoré skutočne môžu mať rôznu tvorbu nepravidelných minulých časov. Pozrieme sa napríklad na biegen. Biegen znamená ohnúť alebo zabočiť. No a perfektum môže byť tvorené tak cez sein, ako aj cez haben. A teraz kedy použiť ktoré? Pozriem do poznámky a tam mám napísané. Perfekt cez haben sa používa, ak je predmet v bezpredložkovom štvrtom páde. To máme vlastne tú vetu druhú. Wir haben ein Blech gebogen. Ohli sme koho čo plech. Čo sme ohli plech. Čiže máme tu štvrtý pád bez predložky. Vtedy použijem perfekt cez haben. V prvej vete der Weg ist den Fluss gebogen. Cesta zabočila za rieku. Tu už máme predložku. Už nehovoríme o bezpredložkovom páde, už tu máme predložku ktorá sa spája tiež so štvrtým pádom, ale už je tu predložka, čiže nemôžeme hovoriť o tomto pravidle bezpredložkovom štvrtom páde. Preto v tomto prípade musíme použiť perfekt cez sein. Ďalším príkladom môže byť sloveso glimmen. Glimmen, ako vidíte, môže mať pravidelnú aj nepravidelnú formu preterita a perfekta. A teraz, ktorú mám reálne použiť? Musela by som častokrát pozrieť do slovníka, niekedy do viacerých slovníkov, ktorú formu mám využiť, aby som sa dopatrala k tej informácii. Ja v poznámke rovno uvádzam, že nepravidelná forma preterita a perfekta sa používa vo formálnom styku. Čiže v bežnom rozprávaní uprednostňujeme pravidelnú formu. To je tiež celkom zaujímavý poznatok. Schießen má dva úplne rozdielne významy. V prvom význame strieľať a trafiť. Tam vidíme, že máme použitý perfekt cez haben. A v druhom význame valiť sa, rinúť sa. Tu aj vidíme, že ide o nejaký špeciálny pohyb. Určite teda je tam naznačený nejaký pohyb. Perfekt tvoríme cez sein. Čiže ak perfekt tvoríme cez haben ein sein, vždy uvádzam príkladové vety dve. Čiže máme tu príklad prvej vety cez haben vo význame strieľať, trafiť a druhej vety zo sein pri význame valiť sa a rinúť.
No a posledné sloveso, možno také nenápadné, na ktorom ukážem vlastne tú detailnú prácu s nepravidelnými tvarmi, je dürfen. Dürfen, viacerí ste sa určite učili, že to je modálne sloveso, ktoré znamená smieť, asi takto sa to najčastejšie učí, ale treba určite povedať, že toto sloveso môže byť použité aj ako plnovýznamové. To znamená, že vo vete už nestojí žiadne iné sloveso. Sloveso môže mať plný význam. Zaujímavá je tá veta, keď sa pozriete v perfekte. Das Kind hat keine Süßigkeiten gedurft. Dieťa nesmelo žiadne sladkosti. My vieme, že nesmelo jesť, môžeme sa tam v kúde doplniť. Čiže nie je potrebné dávať na konci sloveso essen, lebo z toho slovesa dürfen vieme odčítať vlastne o čo tam v tej výpovedi ide. V tomto prípade sa dürfen správa ako plnovýznamové sloveso a forma perfekta je nepravidelná. Gedurft. Prečo je nepravidelná? Lebo vlastne oproti tomu slovesu v prítomnom čase, dürfen s prehlaskou, ide prehláska preč. Čiže prehláska sa stratí. Ja môžem toto sloveso dürfen použiť aj ako modálne sloveso v perfekte. A čo potom? Vyzerá to rovnako? Bude tam znova forma haben plus gedurft? Už nie. Tá forma potom vyzerá úplne inak. Tam mám aj príkladovú vetu. Hast du das fragen dürfen? Hast du das fragen dürfen? Čiže tu už nemáme gedurft, ale fragen dürfen. S týmito dvoma slovesami sa nič nedie, pretože som vyčasovala sloveso haben. Klasický princíp v nemčine. Jedno sloveso vyčasujem, s ďalšími dvoma nič nerobím, zostávajú v neurčitku. Čiže tu už máme plnovýznamové sloveso fragen, aj dürfen, ktoré v minulosti zostávajú nezmenené. Tu minulosť naznačím len s pomocným slovesom haben. Čiže nepravidelné slovesa nám ponúkajú veľké možnosti, ako s nimi ďalej pracovať. Určite v tom e-booku nájdete toho o mnoho viac. Schwimmen. Možno ste častokrát videli v slovníku, že schwimmen môže byť z haben, ale aj zo sein. A zrazu tá naša poučka, ktorú sme sa všetci učili na školách, že ak ide o pohybové sloveso, musí tam byť sein, padá. Však schwimmen je za každým pohyb. Ako mám vedieť, kedy použijem haben a kedy sein? Toto sa určite dozviete v mojom e-booku a určite ešte o mnoho viac. E-book neslúži na to, aby ste sa naspamäť učili tvary preterita, perfekta a tieto poznámky. A skôr tie poznámky by som povedala, neslúži to na vlastne nejaké zautomatizovanie, skôr na to, aby ste sa vedeli k tomu súboru hoci kedy vrátiť. Garantujem vám, že ak sa nemčinou budete pravidelne zaoberať, tento e-book sa stane vašim verným spoločníkom. Určite ho budete používať pravidelne a nezostane niekde založený na poličke alebo v nejakom priečinku v počítači. Je to určite dobrá investícia, ktorá takisto nestojí tak veľa, aby ste nad tým museli rozmýšľať a špekulovať, či sa vám to oplatí, ale hlavne šetrí vám čas. Ak chcete ísť do podrobností, nechcete typovať alebo vlastne voliť možno nejaké formy, ktoré sú vám sympatické, siahnite po tomto e-booku, ktorý vám dá odpovede na všetky otázky, ktoré sa týkajú nepravidelnosti v preterite a perfekte. Objednať si ho môžete na webovej stránke, teda bolo by najlepšie, keby ste si ho objednali priamo tu. Samozrejme, môžete ma kontaktovať aj na Facebooku alebo Instagrame. Ja som skoro permanentne online, pokiaľ nie som niekde na nejakom výlete alebo dovolenke. Aj z dovolenky viem rýchlo odpísať. Takže tu ma vlastne viete kontaktovať tiež, ale hlavne odporúčam tieto sociálne siete na to, aby ste sledovali možno čím žijem pracovne viac, ale aj osobne. Častokrát nájdete aj osobné informácie. No a na YouTube postupne pridávam aj rôzne veci ku gramatike, slovnej zásobe, ale aj nejakým mojim odporúčaniam na výlety v nemeckom jazyku. Takže budem rada, ak ma budete v kúde sledovať aj na všetkých týchto kanáloch, ale teda objednávku e-booku zrealizujete najlepšie na mojom webe. Ďakujem vám za pozornosť. Dúfam, že vám táto osobnejšia forma predstavenia e-booku prišla užitočná, že sa vám zdala užitočná. Pre prípadné otázky som vám k dispozícii a takisto potom ešte na webe nájdete viac ukážok k tomuto e-booku. Tak, ja vás zdravím a do skorého videnia, priatelia. Ahojte.